Ahojte ľudia, ja vás vítam u môjho nového videa a v tomto videu si zahráme Brawl Stars s mojím kamarátom. Takže ja mu idem povedať, že ready up, let's go. Takže začali sme hrať. Dneska by som chcel pušovať môjho brawlera Moa tak, že ak sa nám s kamarátom bude baviť, tak dáme ho do 200, ale ak sa nám darí nebude, teda opačne, ak sa nám bude dariť, tak dáme do 500 a ak sa nám nebude dariť, tak ho dáme do 200. Tuto, oh my god, tu je nejaký brawler, musím ho zabiť. Ok, nice, dobre, dáme mu, že dobre. Ok, ideme ďalej. Tuto je duo, tak toho by sme mohli dať dole. Oh shit. No! Ah! Ne, prehrali sme. Prehrali sme, nevadí. Dobre, mohli by sme dať ďalšie kolo. Ideme ďalej. Takže, toto možno bude jedno z dlhších videí, pretože fakt chcem pušnúť môjho brawlera. A pušovanie brawlerov je strašne ťažké. Takže ešte tento brawler je celkom zlý, pretože nedáva celkom veľa damage. Takže tak, je to moc ťažké. Máme tu Jessie, či čo to je? Prepáčte ľudia, som sa ešte... Oh my god, Egdar. Sorry ľudia, ja neviem hovoriť ešte brawlerov dobre, lebo jazyk sa mi moce a proste je to ťažké. Mám ultinu, dobre, môžem ísť s kamarátom pomôcť, ak potrebuje pomoc. Dobre, on to dá. Nice. Sorry ľudia, hovorila mi mama, že ide na vinicu, takže tak. Tak som to vystrihol. Ok ľudia, už som späť, trošku som mal technické problémy. Nie. Oh my god, som späť, dobre. Môj teammate, nie. Dobre, musíme ho zabiť, poďme. To dáme. No. Ne! Cordelius! Woohoo! Vyhrali sme! Let's go! Dostal som. Dobre. Nice. Dobre, ja si idem otvoriť Star Drop. Equipnúť veci. Dobre, ideme ďalej. Môžeme sa posunúť. Takže, ideme ďalej. Ináč, tento môj spolužiak, toto je Miko. Ja hrám s mojím spolužiakom, ale neviem, ako sa robí, aby ho bolo počuť. Takže takto sme sa rozhodli, že budeme cez Brawl Stars komunikovať. Bolo by dobré, keby ste mi do komentárov napísali, ako sa to robí, pretože neviem, ako sa to robí. Počkať. Niekto mi poslal na WhatsApp správu. OK. Oh, šuš. Uh-oh. Nice. Ja milujem Moa. Ale ja som ho dneska dostala, tak som sa vybrala, pretože chcem pušovať Moa. OK, poďme na to. Dobre, tu je to duo. Dobre, oni idú tady to. Oni sú to schovávajú dvaja. A tu je...
Dobre. Teda... Ja furt kliknem zle do toho panačika, ja neviem prečo. Dobre, pozrime sa. Dobre. Dostal som 100 blingov, teda 1000 blingov, takže môžeme si ísť equipnúť Moa na ďalší level. Nemôžeme, potrebujem 800 týchto letičiek. Teda. Ja sa furt pomýlim, lebo ja neviem, že čo mám kliknúť. Chat. Dobre. OK. Môžeme ísť ďalej. Dobre, takže vyzerá, že lobby je celkom easy. Nie je tam Edgar, teda aspoň žiadneho som nevidel. Počkať. Nie to tak, že čím ďalej som, tak tým vedám väčší damage. Neviem. Dobre. Týpeček. Dobre, tuto fajtia, takže poďme na nich. Šelinka. Bum. Poďme, dobre. Ja zoberiem power up. Môj kamarát by mohol ísť zabíjať, ale on ma nepočuje, takže... Nice, OK. Dobre. Nice. Dobre, je tu Spajkič. Au. Vlastne Mou je kopírka Spajka, ale horšia, lebo Spike je lepší, lebo jasné, je legendárny brawler, ale akože Mou je proste kopírka Spajka, ale horšia, že Mou dáva menší damage. Dobre, Dobre, môj kamarát je stále v hre, takže super. Tuto po mne ide nejaká žena s knižkou, takže super asi. Neviem, nie je to super. Ja ho si zabijem. Oh no! Chápeš? Oh no! Nice, let's go! Dali sme to! Nice, nice, mám Demon Drop. Super, ľudia. Wow, koľko level upov som dostal. Trošku sa ukludníme. Dobre, takže otvárame. Otváračka. Dobre, mega boxík, čo koľko vecí? 9, to je mega dobré. Dobre, ani jedno nám nezasvieti, ani jedno. Aj, nevadí ľudia, nevadí. 200 týchto vecičiek, dobre. Nice, super rare. Super rare. Dobre, ešte tu mám 10 gemov. Star drop. Super rare, no, není celkom dobré. A môžem si ísť upgradenúť Moa. Dobre. Počkaj, musím mu odpísať. A musím si ešte oddať Chaos Drop. Nice. Oh my god! Ja som dostal Sema. Dobre, my sme sa už dohodli, že budeme robiť Moa. Tak budeme robiť Moa. OK, poďme. Dobre. Trošku smutné je, že tie trofeje idú strašne pomaly. Takže možno spravím pokračovanie, ľudia. Tam... lebo to ide strašne pomaly, tak dneska dáme asi do 100 a potom urobím asi zajtra pokračovanie a tam urobím do 200. Dobre, takže sme tu. Nice, dobre.
Ideme na to, ideme na to. Dobre, dobre, tuto už dávajú na česky vecičky. 990 s jedným pavrom. Aj. Je tu ten nový brawler, ľudia. Yeah, you want some? Oh, nice! Ináč, ľudia, môj spolužiak je taký dobrý. Oh, shit! Oh, shit! Prosím, prespavni sa! Oh, dobre. To sme prehrali, ľudia. Není šanca. Není šanca, není šanca. Oh, nice! Nice! Super escape. Wow. No poďte teraz, ha? No poďte, no poď, no poď. A to bol fake. To bol fake. Utekaj, utekaj, utekaj. Ľudia, keď ste sami, vždycky utekajte od ostatných. Dobre, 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 to dáme, ľudia, to dáme, to dáme, to dáme, to dáme. Musíme vyhrať, to dáme, to dáme. Nice, showdown, showdown. Oh, shit. To bol fake. To bol fake. Poď, spolužiak, to dáš, to dáš, to dáš. Ne, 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 ne. Nevadí. Top 2 nevadí, super. Dobre. Je to dobré na pušovanie. Dobre, idem si zobrať vecičky, tuto. Nice. Môžeme ísť. Poďme na to. OK. Ideme na ďalšiu hru. OK. Sme tu. OK. Dáme si asi 5 hier, lebo neviem, kto by pozeral 11-minútové dlhé video pušovania Brawl Stars, takže... Oh, shoot! Pomoc! Prosím! Oh my god! Super, super, super! Genie! Oh shit! Miss MRP! MRP! Ja! My god! Ja! Nice! Oh shit! Ja som zomrel! Yeah! Woohoo! Dali sme to, ľudia! Oficiálne hovorím vám, ľudia, dali sme to. Let's go, let's go, let's go. Nice, ľudia, dobre, dobre, ideme, dobre, ideme. Dobre. Asi v ďalšom videu budem pušovať toho, čo som teraz dostal, už som zabudol jeho meno. Ja som mal účet, kde som mal 12 000 trofí, ale ten mi banli, lebo som moc týmoval s hráčmi. Aby som vedel pušovať trofeje na nich. Dobre, nemáme tu, máme tu Edgara. Do frasa! Prečo v každej hre musí byť aspoň jeden Edgar? Prečo v každej hre musí byť aspoň jeden Edgar? Fakt, že v každej hre musí byť jeden Edgar, ale však, že každej. Ok, ľudia, poďme na to. Musíme dať veľa kilov a musíme to hlavne prežiť, aby sme si mohli začať viac trofejí hore. Dobre, môj kamarát si dal Pam, čo je dobrý brawler, ale zároveň... Prečo tu není som? Ja som teraz zomrel, ľudia, ja som zomrel. Ja som dead. Nie som. Robíš si srandu, prečo tu všetci spavní zlrniti, ani tu nikto neboli. Poď. Ne, poď, to dáš, utekaj.
Utekaj od všetkých, utekaj, prečo ideš zabiť Nitu? Utekaj, dobre, zabil si ho, super. Dobre, zabij Ems, to dáš, poď. Yes, dobre. Poďme, dáme ju, lebo jej sa spomne teammate, určite ten Nita je jej teammate. Yes, dobre, zabili sme duo, ľudia, dobre, je to showdown, vyhrali sme. Dobre, nice. Tu sú. Ja mám len jeden, takže ja mu nebudem zase taká dobrá pomoc, ale aspoň trošku. Let's go! Ľudia, let's go! Čo sme dostali? 1000 toto. 1000 XPčok, to je mega pekné. Let's go! Dobre. 200 a získali sme Mortisa! Let's go, Mortis! Dobre, epického bral veľa ľudia. Asi si equipnem. Bam. Nice. Let's go. Dobre ľudia, posledná hra a už budeme končiť, pretože je určite posledná hra a získame trofejky. Alebo ak nevyhráme, lebo ak prehráme, tak nebudeme trofejky a potom to bude prehra. Takže poďme na to. Dobre. Dobre, ľudia, dám si čokoládu a dáme to. Počkaj, dám si čokoládu, ľudia, fakt, ja si dám čokoládu. Dobre? Ok. Nice. Je výborná. Dobre. Posledná hra. To dáme, ľudia. Verím v tom. Ja ho budem následovať, lebo on je šéf v tejto hre. Takže... Poď sem, Squeak! Nikto ťa neznáša, ani ja. Zabíte Rika! Poď sem! Poď, to dáš, poď! Dobre. Dobre, GG. Nice. Dobre, zostajeme v tomto kruhu. Mr. P, dobre. Dobre, dal som mu vedieť, že super. Má tu problémiky. To čo je? Nie. Dobre, zabili sme ho. Ne. Poď, zabiješ ho. To dáš, že ti verím. Zostaň v tom krúžku. Alebo, dobre. Dobre, prežil si, nice.
Poď sem, ty zasraný, jedna špina hnusná. Yes, let's go, ľudia, let's go. Dobre, ľudia, ďakujem, že ste so mnou pozerali pušovanie. Takže, čaute.